Antol, pásame una Antol. Ganja time. V minulosti bylo konope velmi cenným artiklom a cennou rastlinou, která se pestovala po celém světě. Na začátku 20. století patřilo konope k jedným z nejvýznamnějších pestovaných rastlin vo světě, například i v Spojených štátoch amerických. Bohužel dnes, v 21. století, je konope nálepkované. Ľudia k němu mají velmi negativní postoje, které vyplývají hlavně z zastaralých názorů a nepreskúmaných faktů. My nejdeme cestou násilia, my chceme jít cestou komunikácie a preto vás prosíme, aby ste aj vy prišli sem už do slobody a slobodne sa vyjadrili a dali svoj názor na túto problematiku. Odtiaľto sa následne presunieme aj do sadu Janka Krála, kde na nás bude čakať Majáles. Aj na vás všetkých sa veľmi teší. Ešte raz, 4. maj, tu, na námestí Slobody v Bratislave. Poznáš ten pocit, keď vieš, že ti ide všetko ako má. Necháš veci plynúť, nerozmýšľaš, ak sa zachováš. Situácie sa tlačia pre teba jak závora. A neriešiš len tú otázku, že komu zavolám. Toto není náhoda, ale čistá láhoda. Všetko zapadá, deň sa skladá ako pagoda. Slnko a jasná obloha je dnešný dar od Boha. Ty sa pýtaš, ako sa mám, ja vravím pohoda.